My sme akurát čo robili, keď mali problémy oni tam, tak sme chlapci snažili, lebo mali problémy, určite niektorí. V Tatra vagónke, hej? Nie, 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 vagónke, vôbec, vagónku ja sú nestrašil. A kde mali problémy určite? No tak to si nájdete papiere, tie zase, keď sa vyhražali, že zabijú syna a tak ďalej, no tak chlapci strážili a preto začali nás aj spájať do kopy syny. Vášho syna? Nie, nie. Jedným z vagónky, čo mali. Aha, tak. No. Ja, že tam boli také vyhrášky, rozumiem. No všetko to bola, riešila polícia, lebo prišla oficiálne na záznamník, že keď nezloží peniaze a tak ďalej, na to riešila polícia, takisto. No. A, jasné, jasné. Ten žaluť, on potom až po smrti ste teda prevzali vy tú kontrolu nad tým? A my sme neprevzali. No alebo teda majiteľom ste, veľakým podielom ste stali. Určite, ale my sme to nemali kontrolu nad tým. Kontrolu mali nad tým stále banka a riaditeľ. Rozumiem. Oni mali kontrolu, nie my. A ste tam mali teda ten podiel z... No, hej. To tam... Podiel, ktorý mi ponúkli Trnavčania. To po žalúďovi? Nie, bez klepanie svoje podiely mi ponúkli. Aha, tak. A tam už žalúď potom, jak to prebehlo, jak sa to vlastne... Ja som sa do toho nemiešal. No však vy ste boli majiteľom, tak ten jeho podiel sa musel nejakým spôsobom vysporiadať. Ja neviem, lebo tam bol Tatra vagón. Potom bol tam, jak som mal ešte jeden, ale jak tie akcie skáľa, kde išli, to nevie. Dneska ste ako s Tatra vagónkou a tam už nemáte žiadny nič, nič, nič. Vôbec, ja som odišiel v 2004-2005, nechcem mať nič, môžem s ničím. Aha. Ja nechcem prísť o hlavu, alebo o neho hlavu a myslím tak, ale o zdravie. Aha. Ja nechcem robiť nič, ja už nerobím nič. Ja som do chodku na konec. Staral sa rodinu a nechcem ani vôbec nikdy ísť, vôbec, ani robiť niečo, nie vôbec, nemám zaujímavé. Ďakujem pekne.